Riaditeľ a pedagóg Pavel Sadloň narodil sa na jar 1953 v Starej Turej. V roku 76 absolvoval štúdium na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Odvtedy nepretržite pôsobil ako učiteľ geografie a matematiky. Takmer 35 rokov pôsobil vo funkcii riaditeľa gymnázia na ulici Ladislava Sáru. Bol symbolom zmeny smerovania slovenského školstva v roku 89 a spolutvorcom projektu slovensko-talianskeho bilingválneho vzdelávania v rokoch 90 až 91. Od roku 96 sa aktívne zapájal do tvorby meniacej sa školskej legislatívy. Stál pri zrode všetkých národných projektov výchovy a vzdelávania. Zúčastnil sa vzdelávacích aktivít v Taliansku, Rakúsku, Dánsku, Maďarsku aj Českej republike. Inicioval a rozvinul spoluprácu s viac ako 25 školami v Taliansku za účelom výmenných pobytov žiakov s cieľom interkulturálnej spolupráce a podpory osobnostného rozvoja mladej generácie. Za 48 rokov pedagogickej práce a takmer 35 rokov riadiacej práce sa stal uznávaným odborníkom v oblasti vzdelávania na Slovensku aj v zahraničí. Ako dlhoročný metodik vzdelávania v predmete geografia inicioval mnohé zmeny vo vyučovaní geografie a stal sa konzultantom na Prírodovedeckej fakulte v Bratislave. Ocenili ho za dlhoročnú aktívnu prácu a prípravu študentov v rámci geografickej olympiády. V roku 2015 mu minister školstva udelil veľkú medailu svätého Gorazda. V roku 2023 mu taliansky prezident Sergio Mattarella udelil štátne vyznamenanie titul Commendatore. A v roku 2020 mu prezidentka Zuzana Čaputová udelila štátne vyznamenanie Rada Ľudovíta Štúra druhej triedy za mimoriadne zásluhy o rozvoj v oblasti školstva. Bol prezidentom Asociácie riaditeľov štátnych gymnázií. Má dve deti, syna Michala a dcéru Zuzanu, ktorí spolu s rodinou ostali verní bývaniu v Karlovej Vsi. Karlova Ves sa stala pre neho významným miestom nielen pracovného pôsobenia. Práve neopakovateľné prostredie Karlovej Vsi mu umožnilo realizovať svoje záľuby, ktorými sú turistika, fotografovanie, hudba, literatúra a história. Záľubu v histórii získal práve pri svojich cestách do Talianska. Pôsobí ako richtár staroturancov v Bratislave. Ako učiteľ geografie viedol žiakov k poznaniu miestnej lokality, ochrane jej životného prostredia, zapájania sa do života mestskej časti a k spolupráci s handicapovanými deťmi. Do Karlovej Vsi sa presťahoval v roku 1983, keď sa aj oženil. Býva na Tilgnerovej ulici.